Ahojte, v dnešnom videu a taktiež v prvom videu by som vám chcela ukázať, ako skladujem svoju kozmetiku. Môžeme ísť na to. Takže v prvom šuflíku, keď si ho otvorím, do košičku, ktorý je z IKEA, máme to obyčajná potravinárska, ktorú používam, keď si čistím zuby, samozrejme nie každý deň alebo večer. Proste iba niekedy. Ďalej to nejaký štipec, potom tu mám dve EOSy, toto je Fresh Watermelon a toto je vlastne, ani neviem, Passion Fruit asi. Potom tu je nejaký zase štipec, potom tu mám takýto krém, ďalej tu máme nejaké štipce, potom tu mám Niveu krém, ktorý vôbec nepoužívam. Potom tu mám takýto, ako keby umývaciu emulziu, aspoň takto píše vzadu. A je to od značky Clean and Clear Shine Control, proste je to takýto gelik a má v sebe také zelené guličky a používam to na pleť a je to ako keby peeling. Ďalej tu mám nejakú krabičku od tohto BB krímu, je od Garnieru a Miracle Skin Perfector v odtieni Light. S týmto BB krímom som úplne spokojná. Ďalej tu mám nejaký krém Nivea, výživný denný krém, ktorý už mám prázdny. Ďalej sa presunieme tu. Tu mám Nivea Invisible for Black and White, antiperspirant, ktorý vôbec nepoužívam. Ako môžete vidieť, je úplne skoro plný. Ďalej tu mám takýto Baby Skin od Maybelline a ešte som si ho nepoužila, nedávno som si ho kúpila, ale počula som aspoň, že je dobrý. Ja tam takúto malinkú paletku od značky She a sú to také krásne farby, ktorú tiež veľmi nepoužívam, pretože nemám rada takéto tiene, ktoré sú trblietavé. Potom tu mám nejaké vzorky úplne. Potom tu mám Rexonu Aloe Vera Fresh, ktorú vôbec nepoužívam. Ďalej tu je takáto paletka od značky Avon a je to úplne neutrálne farby, takže ju používam dosť často a som s ňou spokojná. Potom tu dole mám nejaké tie kryty na zubnú kefku, keď niekde idem, aby sa mi nezašpinila. Potom tu mám nejaký ten antiperspirant a je to od Rexona. Toto je Fluid a je to vodička na vyrážky, ktorá mi veľmi pomáhala, ale potom mi ju už vysušovala pleť, takže ju už nepoužívam. Potom tu je takýto puder Stay Matte od Rimmelu a je to v odtieni 001 Transparent. Keď sa presunieme vedľa, tak je tu takáto paletka, môžem povedať. A sú tu takéto farby, ktoré sa mi páčia a veľmi, pretože je tu že hnedá a také krémové a proste také neutrálne farby, ktoré môžem použiť aj ako každodenné líčenie. Ako nie je ešte takýto aplikátor. Keď sa presunieme do takéhoto bieleho košíčka, ktorý je tiež z IKEA, sú tu aplikátory na očné tiene úplne bežné. Potom mám púder od Max Factoru Cream Puff a je to v odtieni 5.0 Natural. Potom tu mám riasenku a je to od značky Mua Mega Volume Mascara. Je veľmi dobrá a veľmi často ju používam, už tam skoro nič nemám. Potom tu mám takýto štetec, ktorý používam na púder a vôbec neviem, odkiaľ je. Mám ho už asi rok, takže vôbec neviem, skadiaľ je a nie je nám napísané nič, takže vám nič konkrétnejšie neviem povedať. Ďalej tu mám tento korektor, ktorý je fakt úžasný, používam ho každý deň a je to Affinitone a je to od značky Maybelline, je to odtieni 02. Potom tu mám takýto make-up So Matte od Miss Sporty a je to odtieni 02 Medium. Keď sa posunieme ďalej, mám tu takýto make-up od značky Max Factor Lasting Performance v odtieni 101 Pastel a vôbec ho nepoužívam, neviem prečo, ale veľmi nevychádza.
Potom tu mám takýto baby lips, ktoré farbí úplne na rúžovo a je to veľmi super. A je to Sherry Me, Mask of Essence, plus lip balm a nepoužívam, neviem prečo ho tu mám. A nakoniec typický beauty blender, ktorý je úplne špinavý. Myslím si, že tento šuflík môžeme zatvoriť a ideme ďalej. Tu mám nejaké tie kapsičky, úplne zo 101. Tu mám BB, úplne normálne kapsičky. Potom kefu, hrebeň a deodorant Dove. Nemám obľúbený deodorant, takže to stále striedam. V poslednom treťom šuflíku mám nejaké tie paletky. V ďalšom videu, takže píšte nám do komentárov, či vlastne chcete vidieť tieto paletky. Ja vám napíšem. Nechcela som to dať do tohto videa, pretože by to bolo strašne dlhé, ale ja som to žehličku, kefu a už som celé nepotrebné veci, ktoré by som mala opísať.